Už z diaľky môžete vidieť na kopci ruiny stredovekej pevnosti vypínajúcej sa nad mestom Olštín. V roku 1587 bol hrad Olštín napadnutý vojskami arcivojvodu Maximiliána Habsburského. Legenda hovorí, že v hrade Olštín je niekedy počuť detský plač. Nemyslite si, že je to vietor, ktorý fúka medzi skalami. Je to duch starostovho syna Kacpera. Rakúskemu arcivojvodovi sa nedarilo hrad dobiť. Jeho poskok, známy ako Diabol z Lankutu, prišiel s prefíkaným plánom. Zaútočil na starostov kaštieľ a uniesol jeho 6-ročného syna. Dieťa bolo pri ďalšom útoku rakúskych jednotiek umiestnené na čelo armády ako ľudský štít. Starosta sa nedal obmäkčiť a pri obrane hradu zabil aj svoje dieťa. Hoci bol útok odrazený a nepriateľská armáda odtiahla, starosta premožený zúfalstvom odmietol prijať pocty a o 3 roky neskôr zomrel. Okrem zrúcaniny hradu je tu toľko lesných a skalných chodníkov, že ich spoznávaním tu môžete stráviť aj niekoľko dní. Sú tu krásne aj nebezpečné jaskyne, skaly umožňujúce lezenie alebo kopce vhodné na paragliding. To všetko dokazuje, prečo je táto lokalita taká obľúbená a oplatí sa ju navštíviť.